Prečo by sme toto mali vystrihnúť? Lebo to je moja show a to musím zvládať dobre. Lebo ja som tu šéf. Väčšinou všetci iba scrollujú, že vy to robíte, ne? Ale áno, keď večer idem spať, napríklad som vás počúvala. Hej? Hej. Ktoré video? Tam, počkajte, ktoré to bolo? O nejaké Simone. A to má byť schúba? No, áno. Vy vlastne máte aký pohľad na tučných ľudí? Ako to vnímate, keď niekto je tučný? Tak záleží, tak niekto môže mať cukrovku. Že... Ale to sú také výhovorky. Keby napríklad máte zamestnať štátneho tajomníka na ministerstvo a jeden je tučný a jeden je chudý. A keby tam bol ešte jeden a ten bol čierny. že zlí ľudia sú často škaredí. Počkajte, už obezní sú škaredí? Nie, obezní sú slabí, alebo slabí. nekompetentní. Že ja som si všimol, že títo najhorší ľudia, títo fašisti progresívni, oni sú všetci hrozne škaredí.